Na stole je novela zákona o stavebnom sporení, ktorú sa ministerstvo financií už po niekoľkýkrát v nedávnej histórii snaží výraznejšie obmedziť systém stavebného sporenia. Samozrejme, stavebné sporiteľne sa okamžite ozvali s niekoľkými námietkami. Tá prvá námietka je, že tieto zmeny výrazným spôsobom obmedzia existujúci systém podpory bývania na Slovensku. 90% nehnuteľností je obývaných svojim vlastníkom, čo nás radí v tomto rebríčku na druhé miesto v celej Európskej únii. Takže Národná banka Slovenska v poslednej dobe zaťažuje možnosť získať jednoduchým spôsobom hypotéku, práve preto, že sa trošku obáva, že tá intenzita, ako sa ľudia hrnú do investícií, do nehnuteľností, začína byť mierne nebezpečná. Nie je úplne jasné, akým spôsobom sa jedná o podporu bývania, skôr je to podpora nakupovania nehnuteľností. A to nie je zase nejak veľmi zásadná, pretože ak si zrátame tie prémie k stavebnému sporeniu, ktoré človek môže získať za 6 rokov, tak bez poplatkov je to nejakých čistých 300 eur, čo samozrejme pri nehnuteľnostiach, ktoré stoja v rádoch minimálne 10 000 eur, nie je zase nejaká významná suma. Dnes vôbec nevieme, že či tie peniaze vlastne vôbec smerujú do bývania, do rekonštrukcie, do kupovania nehnuteľností, alebo si ľudia za ne kupujú dovolenky, auta, spotrebiče. Ten druhý argument je, že stavebné sporenie je forma motivácie obyvateľstva k tomu, aby si sporilo. Obávam sa však, že nie je to za a úplne najefektívnejší spôsob. Ten čistý výnos dnes sa pohybuje pod 2% ročne a na trhu existujú aj iné produkty, kde ľudia môžu získať podobné výnosy. Slováci už by sa trošku vo svojej investorskej mentalite mohli pohnúť ďalej, smerom od garantovaných produktov postavených na skladovaní hotovosti, smerom k investovaniu napríklad do akcií, podielových fondov a podobne. Keď sa pozrieme na výnosnosť najhoršieho indexového dôchodkového fondu, ktorý je na Slovensku, tak to je skoro 8%. Ten tretí argument je nejaký argument históriou, že stavebné sporenie už tu existuje nejakým spôsobom nastavené 20 rokov a 25 dokonca. A takto teda je to správne. V 90. rokoch stavebné sporenie bolo veľmi zaujímavé nástroj, najmä preto, že hypotéky boli tak trošku sci-fi tematikou, tie úroky boli mimoriadne vysoké, bolo veľmi ťažké sa k nejakej hypotéke dostať. Čiže ak ste chceli odkúpiť družstevný byt osobného vlastníctva a zrekonštruovať jadro, stavebné sporenie bol rozhodne zaujímavý spôsob, ako toto spraviť. Dnes však to množstvo komerčných produktov je skutočne široké, od hypoték cez rôzne úvery na bývanie až po spotrebné úvery. Toto rozhodne je systém, ktorý je nejakým spôsobom solidárny. Využiť ho môže prakticky ktokoľvek a na to, aby človek dostal tú plnú štátnu prémiu za rok, si musí mať pomerne nadpriemerné príjmy. Potrebuje si odložiť 111 eur mesačne. Podľa štatistík priemerný Slovák si odkladá len 10% svojej čistej mzdy mesačne. Sporenie na deti, to znamená, že tá suma by ešte musela byť v násobkoch, pretože môžeme sporiť na seba plus aj na svoje deti. Tak skutočne bavíme sa tu o tom, že tie štátne prémie v plnej výške dostávajú najmä vysokopríjmové domácnosti. Tým druhým problémom je na to, aby štát mohol ročne poskytnúť nejakých 25 miliónov eur na podpore teda k tým prémiám stavebného sporenia, tak tieto peniaze musí niekde nejakým spôsobom vybrať na daniach. Branie peňazí daňovníkovi z jedného vrecka a následne vracanie do toho istého vrecka bez toho, aby sme nejakým spôsobom teda tam pridali tú solidaritu, že je to tých bohatších smerom k tým chudobnejším. Ministerstvo by malo nájsť odvahu navrhnúť ten systém podpory na kompletné zrušenie, pretože ak by aj tieto zmeny prešli, skončíme tu s o niečo komplikovanejším systémom, na ktorý pôjde 16 miliónov ročne. Ak by ale predsa len bol zachovaný ten systém podpory v tejto podobe, aká je navrhovaná, minimálne by malo prísť k ostrejšiemu testovaniu príjmov, pretože dnes sa hovorí o 1,3 násobku priemernej mzdy v hospodárstve, čo ale v realite znamená, že naďalej vlastne túto podporu bude môcť dostávať 80% zamestnancov na Slovensku, čo teda zase nie je nejaký filter smerom k tým menej príjmovým. Ak chce štát nejakým spôsobom podporovať dlhodobé sporenie, odkladanie si peňazí, myslenie na budúcnosť, čo nejaká odpočítateľná položka napríklad na dividendy, aby ľudia, ktorí investujú do akcií, mali nezdanenú časť tohto svojho návratu z týchto investícií,